tak ja tu mám na teba pripravených teda pár otázok. Keď som zvedavý, aké, lebo ako ani moc som si ich nekúkal, keď som ich poslal. Chcel som sa nejak prekvapiť, aby som dopredu si proste neprichystal, čo mám odpovedať. Áno. Ja som to dal tak, že som ti to preto poslal, aby si tam, že či tam není niečo také súkromné, čo by som tam nemal dať, alebo tak. Takže ak bude niečo súkromné, tak to nevadí, aj na to odpoviem. Aha, okej. Máme každopádne aj otázky z komunity, keďže ste mi napísali otázky, tak pôjdeme pozrieť aj vaše otázky. Môžete každopádne aj do chatu dávať otázky. A dobre, tak asi môžeme začať. Čiže kanál si údajne založil 25. apríla 2020. Je to pravda? Či ani nevieš? Teraz som si vôbec nie istý, kedy som sa ho založil, ale keď sa pozriem na môj YouTube kanál, tak YouTube mi ukazuje, že som si kanál založil nejak okolo roku, no hej, apríla 25, čo je teda pravda, keď to YouTube ukazuje. Mne sa zdá, že som mal ešte nejaké kanály predtým, ale tie moc nevydržali a odstránil som si ich. Áno, ja som to mal takisto, ja som mal tiež nejaké kanály predtým, ale YouTube to dal záradom preč, takže... Ako, mne sa stalo raz to, že som skoro na tomto kanále skončil, iba z toho dôvodu, že ja som bol proste kid, ja som sa odhlásil, ja som myslel, že som si nejak odstránil kanál. Skoro som skončil iba tým. Hej, to sa stalo aj mne na minulom kanále, že som to nejak sa odhlásil a už som sa nevedel prihlásiť. Tak. No, takže kanál som si teda založil 25. apríla. OK. Takže ty už budeš teraz na YouTube vlastne 5 rokov. No, už to bude 5 rokov za necelé 2 mesiace, hej. No, tak nice. Celkom dlho už. No, ja som nejaké teraz, asi 4 roky teraz tiež. Ja som október si založil kanál. A tak no. To už je tiež celkom ako dlho, keď si tak vezmeš. No, ja som mal predtým ešte nejaké videá, ale tým, že som predal počítač, tak už ich nemám späť a ešte vlastne aj telefón mi ukradli, na ktorom som mal tiež všetky videá, takže RIP. Ukradli ako niekto Suzy? No hej, som bol na ihrisku a som hral proste hokej s kamarátmi a proste mi ho niekto udrbal, takže... Jaj. No, nevadí. Ja som si všimol, že ty máš vlastne aj Minecraftový server a vieš mi povedať nejaké bližšie informácie k tomu? Že čo to je? Alebo tak. Minecraftový server som hlavne z toho dôvodu, že ja už som Minecraftový server strašne veľakrát mal som Firecraft, to bol to si pamätám. server. No prvý úplne bol Mastichcraft, ktorý vyzeral tak, že tam proste boli posťahované pluginy, ktoré ani nastavené neboli, no to tak bolo tam šupnuté. Jo. A vyzeralo to úplne hrozne, ale chcel som proste vždy mať nejaký Minecraftový server za úlohu tým, že nechcel som z toho naťažiť peniaze, to by bolo jedno, koľko ten server zarobí, ale chcel som proste tam mať ľudí, čo to hrajú, s ktorými by som sa vedel baviť a tak. Jo. Ja si pamätám ten Firecraft, no to bolo super. To bolo fakt sranda. Tuším, tam bolo toto Gun Game, to ma mega bavilo, to bolo asi najlepšia minihra, čo tam bola. To si pamätám. To bolo najlepšie. No a ty teraz vlastne sa blížiš ku 600 videám. To je dobré číslo. Ako, keby to bolo 600 videí, tak bohužiaľ sú to väčšinou z toho streamy. Hej, no ja to mám tiež takisto, že ja mám síce 100 videí, ale niečo z toho sú aj streamy. Ale no, 600 je už dobré číslo. Aj s videami, aj so streamami. Niečo sa stalo. Ja mám asi tak, že 90% streamov a z toho iba 10 videí, takže... OK. Tvoje prvé video je údajne Lego We Are Building a Garage. No, ja som mal strašne veľa videí predtým, pamätám si, že moje prvé video bolo to, ako som hral u babky
na tablete Brawl Stars, jednou rukou som to točil, ako na mobile. A druhou rukou som to hral. A potom som to musel zmazať, lebo som sa bál, že môžem proste dostať pokutu iba za to, že natáčam na YouTube, tak som to radšej zmazal. Aj keď neviem vôbec prečo, ale no, proste som si myslel, že dostanem pokutu tým, že natáčam videá, ktoré by som nemal. No. A bolo som proste decko. No, to sme boli ale všetci zase. Že ja keď som mal prvý kanál, tak som mal, dajme tomu, že, čo ja viem, 9, že fakt proste som bol malý. Alebo, no, možno aj menej. Tak, no. A to bolo, tam som ani nič netočil. Ja som sa aj bál točiť, že čo tí ľudia ako... Áno. Ma nebudú hejtiť, keď som bol taký kid, že ja som aj v 12 bol, no počuť jak 6-ročného kida. No. A však nevadí. A toto video tak má vlastne, že 1,4 tisíc hliadnutí, čo je dosť ako dobré číslo na to, že to je prvé video, tak je to podľa mňa dobré číslo. 1,4 tisíc. Mňa, aj keď zo začiatku sa tomu videu vôbec nedarilo. Jo. A ono vybuchlo až asi po niekoľko mesiacov a možno až po roku, no. Aha. Takže tak, no. No a mám tu potom takú ďalšiu otázku, čo som si teraz vymyslel a že ako si cítil, keď si dosiahol svojich prvých 1000 views na nejakom videu? Ja si pamätám, že ja som mal ešte raz 100 views a cítil som sa úplne jak najväčší frajer, že proste 100 ľudí ma pozeralo, jedno video si pozeralo a 1000 to už som potom neriešil pri tých väčších views ako 1000. Som bol rád, keď som mal na začiatku 100 proste views na video a bol to pre mňa veľký úspech, no. Jo, no. Takže tak. A potom tu mám takú kontroverznejšiu, takú zaujímavú otázku, že čo ťa motivovalo točiť na YouTube? Nejaký príbuzný alebo nejaký iný youtuber? Tak ja som mal ešte Uja, ktorý točil predtým asi 9 rokov dozadu, proste len tak hudobné klipy nahral a potom ešte jedného staršieho kamaráta, ktorý tiež natáčal Fortnite a tak a ten mi proste pomohol ako točil, bo ma to zaujalo, takže od kamaráta od Uja to ako keby mám to točenie. No tak to od Uja to som nečakal napríklad, že zober si, že Ujo, ktorý ťa pušne na 11 000 odberateľov, tak to je akože halus. Ako on má ešte do dnešného dňa prístup ku môjmu kanálu, takže tak, no. Možno ti ho vymaže. To snad by nespravil. No, tak dúfajme. Môžete sa každopádne v čete pýtať na nejaké otázky, ktoré vás zaujímajú. A ako prvú otázku tu vidím v čete, že jak ťa napadlo meno Mastič? Veľa ľudí si myslí, že proste som vykonával tú vec, čo... Áno. Ale popravde to bol tak, že som bol štvrták. Ja som mal toho staršieho kamaráta, čo si zo mňa robil proste srandu. Mi povedal, že nech sa pomenujem Mastič, lebo on už vedel, ako čo to znamená. Ja som bol proste štvrták a nevedel som. A mne to prišlo dobré meno, tak som si to dal. Ale najlepšie na to menu je to, že je to také srandovné meno, takže ľudia si to zapamätajú. Zapamätajú, áno. No, že také proste jednoduché slovíčko, čo si zapamätá proste každý. Hej, lebo je to hlavne na to, no. O tom sa radšej baviť nebudeme. Dobre. Aby si nedostal ban. Áno, no. To už sa mi stalo, že mi raz dali ban na YouTube. Fú, kedy? Ale to bolo ešte dávno, to bol ten minulý kanál. Jaj. To som mal 40 odberateľov a bol som strašne smutný. No. To sa mi ešte nestalo. No mne vymazali kanál proste. Takže... No. Áno. Môžeš ďalej, prepáč. OK. Že ako tvoji rodičia, alebo starí rodičia, reagovali na to, že si youtuber? Robili si z toho srandu a bolo im to tak jedno, ako keby. Aha. No lebo... Ale to, čo sa poslednú dobu deje, tak ma rodičia aj pochválili. Ja som ti to na začiatku toto hovoril, aj keď som to ešte nikomu nepovedal, ale nechcem moc hovoriť, čo sa mi ako pred pár dňami stalo. Jasné. Postríme ti to kľudne poviem. Len nechcem to moc rozkrikovať, aby to každý vedel, že čo. OK. OK, takže tak.
Potom tu mám ďalšiu otázku z chatu. A že čo si sa naučil za celú YouTube kariéru? Tak naučil som sa hlavne editovať videá, pretože predtým moje edity na videá vyzerali tak, že som tam iba dal text. Áno. Nič iné. A teraz už konečne viem aspoň robiť nejaké animácie, tie ďalšie prechody a také proste blbosti. Takže hlavne editovať videá a potom ešte vytvárať napríklad scenáre, ako som teraz začal robiť aj tie dokumentárne videá. Jo, to ma strašne baví, tie dokumentárne videá. A trošku aj pracovať s hlasom, keď ešte to chcem vylepšiť. OK. Bo mne sa zdá, že pri dokumentárnych videí je strašne dôležitý aj hlas, že jak proste, akým tónom rozprávaš a tak, no. Musíš hlavne upútať tých divákov na začiatku, aby ti neodišli. Úplne najlepšie pri videu nejakom, pri hociakom, spraviť najlepší začiatok. Áno. Pretože tým je už väčšia šanca, to už je jedno, koniec môže byť aj najhorší, ale že začiatok vždy musí byť najlepší proste. Áno. No to si myslím aj ja, že musíš napríklad, že prvá minúta, tak nesmieš mať moc dlhý úvod, to je za prvé, že keď má 3 minúty tvoj úvod, tak si to ľudia proste nepozrú, alebo proste nejaký dlhší úvod, že úvod musíš dať fakt krátky a rovno ísť k tej téme toho videa. Že to... Hej, a hlavne, no ako veľa ľudí to ešte robí, ale aj keď tak ďalším ľuďom odporúčam začať nejak ako už hneď s tou témou a nie, že čaute, ja som Adamisko, alebo že čaute, ja som Mastič, Maťo, alebo že čaute, ja som Peťo, hráme Minecraft a také proste, chápeš? No. Ale najlepšie je aj u tvojich videách, čo robíš, je už dobré, že chodíme už rovno k téme. Áno, no. Akože ja tam mám ten úvod, že čaute, ja som Adamisko a potom idem rovno k tej téme väčšinou. Ale to je dobré, že ako ideš už hneď téme, ale niektorí ľudia proste robia, že napríklad si vymyslím, že čaute, ja som Adamisko, hráme Minecraft a proste iba opisujú nejakú vec, ktorú moc ľudí proste nezaujíma, ale áno. tebe je dobré to, že ty proste povieš ten začiatok, že čaute, ja som Adamisko, ale potom už začneš rozprávať tak zaujímavejšie. Rovno, no, aby si ľudia, ja to robím hlavne preto, aby si ma ľudia proste zapamätali, že furt vieš, že tam máš tú moju hlášku. Akože, že ja som Adamisko. Hej, to zasa, to máš pravdu zase. Orange Studios ťa pozdravuje. Jo, Orange, čau. Nice. A mám tu takú zaujímavú otázku, že kde sa vidíš za 5 rokov? Napríklad na súkromnej jachte, alebo niečo také? Za 5 rokov by som sa chcel vidieť, neúplne na súkromnej jachte, ale chcel by som sa vidieť aspoň niekde proste, čo by som už zarábal, aspoň niečo malo a by som si niečo proste zarábal, by som mal rozjazdený YouTube kanál. Hej. A tak. A však ty máš speňažovanie, nie? No hej, len to je také, že keď máš speňaženie na videí a chceš si zarábať tými reklamami, tak musíš mať 100 000 videí na video, aby si to vôbec niečo z toho dostal, lebo pri 1000 zliadnutiach dostaneš maximálne 1 euro. Fakt? No, pokiaľ ti niekto nedá super díky, tak budeš rád aj za 1 euro. Aha, no. Však 1 euro to je v dnešnej dobe, tak si za to nekúpíš síce nič, ale dajme tomu jak začínajúceho youtubera, ktorý má, 10 000 nie je už také začínajúce, ale že máš 1000 odberateľov a máš speňažovanie. A dostaneš proste 1 euro, tak budeš happy jak 2 grepy. Hej, aj keď zase u tých dokumentárnych videí máš viacej zliadnutí, aj väčšie RPM, čo proste znamená, že výdavky za 1000 zliadnutí. Ale u dokumentárnych tvorcov je veľký problém to, že napríklad nejaký tvorca, čo točí Minecraft pre deti, tak môže robiť proste zrazy, že môže dať nejaký zraz, kde si kúpiť lístky, ako to Moon robí. A ja som si to aj minulé len tak zo strany kúkala a proste ty si vieš zarobiť aj 100 000 z nejakého zrazu, čo ako 100 000 eur. No, 100 000 úplne nie, keď sa tie náklady odpočítajú, tak takých 20 000 určite, čo je akože 20 000 extrémne veľa. To je dosť. Čo je dosť veľká nevýhoda pri tých dokumentárnych tvorcov, že oni, neviem, kto by im tam opäť chodil, ale no. Tí ľudia, čo robil o nich videá, vieš, že spravíš dokument do Jakarim, čo som robil ja, a dojde ti Jakari na akciu. No, to ako ak by došiel. No to je... video, že odhalil som Jakariho. Hej, no to by bola sranda.
Mám tu ďalšiu otázku, že to je zase z chatu, že ti chceš mať ženu, ktorú nebude zaujímať, že si gangster. Čo? Masič, chceš mať ženu, ktorú bude zaujímať, že si gangster? Ja chcem mať ženu, ktorá bude lojálna, ktorá bude normálna, Áno, ktorá bude, ja neviem. Nie je jedno aj jak vyzerá, ale hlavne keď bude proste, nebude sa spraviť jak, neviem čo, tak. Jak dobre. Kido, no. No. Hej. Asi tak jednoducho by sme to mohli povedať. Hej. Teraz budeme vyberať každopádne z komunity. Keby sa chcel ešte niekto opýtať, tak kľudne môžete ešte aj do komunity, aj do chatu napísať. Mám tu ďalšiu otázku, ktorá je asi na nás obidvoch, že ako sa máme. Tak, ja sa mám dneska fajne, celkom. Aj keď deň mohol byť lepší, keďže škola. No, áno. A ty sa máš ako? Ja sa mám tiež dobre. To je dobré. OK, mám tu teraz taký súbor otázok, že čo hovoríš na meme z shortov, ktorý vydal z IRL? Som na ne dosť naštvatý, pretože kvôli ním som dostal strike. Chcel som o tom natočiť video, že som mal strike, ale už mi vypršel, tak to riešiť nebudem. Aha. Dostal som proste strike za šikanovanie detí. Za to, že môj kamarát kydol na bicykli, no. Takže... Ten Phil Pro, čo si aj točil? No. Ja som sa čudoval, že preboha, ako šikanuje, veď on s tým súhlasil, že to môžem dať na YouTube, ale som to nejak riešiť nechcel, však strike, no. Keby tam boli 2 strajky, tak to už by som riešil, no. Áno. Jak sa vedie jeho serveru, ktorý si vytvoril? Jak sa vedie tomu serveru? Tak ja poslednú dobu moc na serveri nie som aktívny, keďže sa teraz venujem v škole, ale snad sa mu dobre vedie. Zatiaľ som nahral nejaké shorty na TikTok, TikToky, no. Áno. Snad sa mu dobre vedie, tak no. OK. Samozrejme, že tu padne, koľko money si dostal z YouTube. Chceš toto riešiť, alebo nie? Tak z YouTube dostal som money, neviem, či to úplne chcem moc riešiť, keď ani sám neviem, koľko som ich dostal, keď si to môžem kúpiť, ale poviem iba tak, že streamy mi zarobili viac ako videa. Fakt? To som napríklad nečakal. Ja som myslel, že ti videá zarobia viacej, keďže je to proste, že si to môžeš pozrieť furt. Týpek mi na jednom streame poslal 140 €, tak... Aj tak. Preto. Aha, tak to je frajer. A potom o pár dní mi vypli z peňaženie. Ale prečo? Zase zapli. To kvôli tomu donatu? Ja som nahral nejaké video, ktoré mi uznali ako keby, že kradnem, aj keď som nekradol. Aj? Ja som bol lenivý to riešiť. No. Aký máš názor na rap? To je ďalšia otázka z komunity. Áno. Fú, ako strašne sa bojím, úplne hovorím moje názory, lebo ja nepočúvam rap. Aha. Nemám ho moc úplne najradšej, keď je to iba môj názor. Určite každý má nejaký iný, ale nemám moc rád rap. Ne, moc jo. No. Ty asi máš, že? No, hej. Ja preferujem celkom iné žánre pesniček, ako možno tak si pustím Eminema niekedy, ale rap moc ako nemusím. Áno. A či plánuješ IRL videá? IRL videá plánujem, ale plánujem ich vtedy, keď zasa rozjazdím YouTube kanál. Čo je dobrá vec, že som teraz aktívnejšie začal vydávať videá, lebo pred niekoľkými mesiacmi som vydal jedno video za 3 mesiace a teraz sa ich snažím aspoň 5 vydať, alebo koľko. Áno. Ja to mám takisto. Ja som si spravil taký YouTube týždenný plán. To budem vlastne robiť v setup ture, takže stay tuned. Ale vlastne tam rozdelené, že pondelok točím, útorok striham. Dneska je útorok, ale mal som strihať, nevadí. V stredu mám voľno a v piatok to vydám. Takže... Ja, to máš celkom dobré. No, som si to takto rozdelil. Ja to mám zasa tak, že nemám tu úplne, ja to mám proste tak, že v sobotu alebo nedeľu vydať video a potom je jedno, keď mám čas a tak, ale proste v sobotu a nedeľu vydať video. Aj keď minulý týždeň sa mi to moc nepodarilo, keďže som bol chorý a
No, Aha. za kompom som moc byť nemohol, ale snažím sa tiež aspoň jedno video týždenne. A potom si to chcem cez prázdniny spraviť, takže 2 mesiace v prázdninách by som vôbec nevydával. Áno. Každý deň by som, no každý týždeň by som aspoň tak 3 videá nejak skúsil spraviť. Potom by som to úplne po prázdninách začal vydávať. Áno. Ja to mám v pláne tiež takto isto, ale tým, že ja budem mať nabudené letné prázdniny, tak neviem, jak to spravím. Ale chcem spraviť proste veľký dokument, buď o nemeckom vodcovi, taký známy, ale to si musím spraviť fakt, že dlhý research, že či sa to môže hovoriť to meno alebo tak. Alebo som chcel spraviť Twin Tower, že reálne naučné video, ktoré bude mať, čo ja viem, pol hodinu alebo 15 minút a budem to robiť proste 2 mesiace. Jaj, keď je celkom zaujímavé. Že to ma Aj napadlo. ten nemecký maliar rakúsky zaujímavé. No, to asi mám v pláne, lebo to proste ľudia, čo sa narodili napríklad, ja neviem, po 2000, neviem, no to je jedno, proste v mladšom veku, tak proste nevedia o tom niečo. A ja to chcem dať tak, aby sa niečo dozvedela aj tá mladšia generácia ľudí o vodcovi nemeckom, ale aj tá staršia nejaké informácie, čo napríklad ešte nevedia. Chápeš? Takže iba for fun ma to napadlo, že to spravím, ale neviem ešte. Ako to by mohlo mať aj úspech. Ale na tvojom mieste by som skôr spravil ešte také o nejakom nemeckom dačo, čo moc nebolo, lebo sa mi zdá, že o tom neviem, jak to povedať. Adolfíkovi bolo už strašne veľa videí. No. Tak na tvojom mieste by som spravil, ako je to dobrý nápad, ale ešte by na tvojom mieste by som spravil nejaké video napríklad o nejakom nemeckom vynálezcovi, čo vynašiel nejakú strašne dôležitú vec, ktorá nám teraz extrémne pomáha, lebo mne sa zdá, že takých videí moc není o takých vynálezcoch. No, len zase ti to bude baviť ľudí, vieš, že... A je zasa to, hej. Že keď dám ty kokos nejakého random týpka, čo bol proste v Nemecku, keď bola druhá svetová, tak koho to bude zaujímať, vieš? Moc ľudí asi nie. No, mám tu ďalšiu otázku, že na akú školu chodíš? Základná, stredná alebo vysoká? Ešte na základnú. Dobre, same. Potom je tu ďalšia otázka z komunity. Či chceš mať YouTube ako povolanie alebo ako hobby? Tak, neviem, teraz ho chcem mať ako hobby, povolanie určite nie, keďže ani nemám osledná, ale do budúcna to neviem vôbec. Neviem. Ale zdá sa mi proste, že YouTube by ma moc neužil takto, keby som išiel ďalej. Ale neviem. Lebo ako keď si zoberieš Moona, či je jeden z najsledovanejších proste CZSK youtuberov, neviem, či nie je aj najviac sledovaný, tak proste z YouTube si kúpil Lambo. Hej. Ale zase musíš to brať tak, že ty nie si Moon. Takže no ani ja neviem, či to bude mať jak prácu alebo jak hobby. Ono je to o šťastí proste, jak automat. To video sa môže odporúčať, potom vôbec nemusí ísť. A na to je tak, že nejaké týždne mal strašne zlé videá a teraz mu to zrazu začalo úplne vybuchovať. Áno. No, po tom milióne mu to začalo trošku upadať, si myslím. Lebo tam už nemal potom čo ako nejak rozoberať viacej. Samozrejme, že si spravil videa o tom milióne, že ho hitol, ale už tie normálnejšie videá, čo točil napríklad 2018, tak už netočil, že čisto Minecraft alebo tak. Takže... Ako ja chápem, že netočí Minecraft, lebo keď točíš IRL video, tak proste dostávaš väčšie RPM a tvoje videá môžu aj viac cashnúť a tak, no. A potom tu je ďalšie... No, aj keď ako u Siria Kariho sa čudujem, že mu to tak ešte ide, lebo on točí proste Minecraft a strašne veľké zhliadnutia tam má. Ale zase on točí strašne málo, že ne až tak často. No, to je možno Jakariho chyba, ale akože keď mu to ide, tak je to v pohode, ale možno v budúcnosti to bude nejaký jeho problém. Trošku. Ale musím zase to, že on má extrémne dobre prepracované videá a som si všimol, že na jeho druhom kanáli začal nejak aktívne vydávať ako.
Hej, on to dával teraz aj na Instagram, že díky moc a tam mal, že na hlavnom kanáli mal niečo cez 12 miliónov. 12 miliónov, áno. Čo je proste masaker. Ako... Toľko nemám ani ja zobrazení za celý môj kanál. No, ja mám nejakých 7,5 tisíc za jedno video, čo vydám. Ako zobrazení, či? Zobrazení, áno. A to máš dobré, to máš dobré. Ja som teraz bol rád za 10 000, keď som mal ten strike, to je strašné, proste to sa vôbec neodporúčajú videa. No vôbec. No, však ja som mal tiež strike teraz nedávno a no, ale už je to v pohode. Už iba tam mi vyskakuje v tom, že mám sankciu stále, ale už môžem točiť normálne, takže zatiaľ v pohode. Si mal 2 strajky, či ako si to mal? Ja som mal jeden, ale za jedno mi dali varovanie a za druhý tak mi dali normálne strike. Aha. Neviem, prečo mi dali najprv warning a potom strike, ale nevadí. A to za čo vlastne? Za výbušniny, tak to poviem. Že som natočil proste, keďže bol Silvester, tak som to chcel vydať, ale neviem prečo sa to asi to niekto nahlásil. Neviem. Dal si na začiatok nejaké ako keby oznámenie, že neskúšajte to doma? Áno, dal som warning, že made by professionals. Som tam dal ešte. Ale... Tak to neviem, potom ako aj SK Adventure im sa to stalo, to dalo na Instagram, že 4-krát im nie zabanovali, ale proste stiahli video. Áno. Potom tu je ďalšia otázka, že aký je váš cieľ? To je asi na obidvoch nás myslené. Tak môžeš ísť teraz ty prvý, keďže ja som vyšiel furt, tak kľudne poď aj ty teraz. OK, tak môj cieľ je asi tých 10 000 teraz. A... neviem, to je asi tak všetko. Ja to mám tak, že môj cieľ je teraz nejak 15 000, ale sen proste 100 000, no. Jo, tak 15 000 dáš rýchlo, lebo tebe to ide. Aj tie streamy, keď sa ti viac pušujú, že častejšie streamuješ, tak ti to ide viacej. Hej. Potom mi tu vyskočili 2 notifikácie, ak sme streamovali, že čo by ste obidvaja odporúčili Minecraft youtuberom? Tak nech si nejak nastavia čas, kedy by tí ľudia pozerali videa, alebo keby niekto vydával videa úplne na random, že neviem, niekedy by vydal video raz za 3 mesiace, tak potom hlavne tie deti sú z toho zmetené a nevedia, kedy to kúkať. Jo. A po mne najlepšie nejak ako oznámiť, že kedy budete vydávať videa koľkokrát do týždňa alebo do mesiaca a tak, no. Áno. Ja som si podľa toho spravil aj ten banner, že každý piatok tam mám video. No inak to je mega dobré, to cením zase, že to máš. No to som robil strašne dlho ten banner, si pamätám, že asi 2 dní. A no, bol to pain. Ale bolo to worth it. Potom tu bola ešte jedna otázka, že prečo nie si aktívny na EnderX? Na EnderX nie som aktívny z toho dôvodu, že mám teraz veľa školy a venujem sa teraz videám a možno ani na YouTube čo skoro nebudem moc aktívny, no ako budem sa snažiť byť aktívny, ale bude to zasa o niečo menej, lebo proste neviem, či to moc chcem hovoriť, ale som sa ešte prezradzať, ale proste takým ľuďom budem editovať videa, no. OK. Potom, neviem, či už táto otázka tu padla, ale že aké športy máš rád? Otázka do podcastu. Športy, ja som strašne miloval futbal, ale potom opäť umrzel, takže... A ja som bol futbalista chvíľu, ale tiež to... Ako mňa to bavilo, len potom ma to prestalo baviť a uvidel som bicykel a do toho som sa zamiloval. Hej. Takže bicykle, no. Áno. Potom Radoslav ti hovorí, že máš natočiť sériu Granny. Sériu Granny, z toho by som skôr streamoval, lebo keďže ja už mám Minecraft komunitu, tak chcem hlavne natáčať Minecraft, lebo keď som sa pokúsil natočiť aj Roblox, tak sa to vôbec neodporúčalo. Chcem skúsiť teraz natáčať také videá a chcem do jedného videa
extrémne, ale že extrémne nejak dať ako napísať Jakarimu, nech by som ňu natočil. Čo ako, snad tam nejaká šanca je, lebo neviem prečo, ale poslednú dobu mi začal aj odpisovať na Instagrame. Jakari? Takže, hej. Nice. Ja som začal označovať Dukloka na storkách a si to proste pozeral. Nice. Ty máš vlastne Jakariho na Discorde, nie? Áno, mám. Nechceš nejak mu napísať, že či nenatočí s tebou video? Video bolo. Ja som mu písal, ale on povedal, že toto nerobím s fanúšikmi. Jaj. Aj jeho TV odo mňa chcel, aby som napísal Xovi, že chce od neho nejaké informácie a X povedal, že nemá záujem, čiže... X ako Xeron, či... Áno, Xeron. Jaj. Ale možno natočím video s takým Quebe2, neviem, či poznáš. Takým, ako on točí anglický content a má 100 000 teraz. Ale to je mega dobrý typek, ja neviem prečo on si ma proste akceptol na Discorde a sa čutujem, že proste typek so 100 000 odberateľmi mi tak rýchlo odpisuje. No. Takže tak no. Ja už teda asi pojem, lebo budem musieť ísť ešte niečo vyriešiť, takže... okej. Tak. Okej. Tak... Ďakujem všetkým, čo ste tu boli. Určite Adamiskovi dajte odber, nech dá 2000. A potom, keď teda vydáš to video, tak mi napíš a ja to hodím na Instagram. OK. Dokument prezdeľujem. OK. Tak čau. Tak. Ja sa teda lúčim, tak čaute. OK, ahoj. OK, takže už sme na konci tohto podcastu. Keď sa vám to páčilo, tak nezabudnite dať like, nezabudnite mi dať odber a zajtra to pravdepodobne postrihám a bude to full ako video, ktoré vyjde v piatok, takže stay tuned a čaute.